Inteligentní ľudia do 3 sekúnd rozpoznajú, ako oddeliť tento prepletený pár bronzových skladačiek, zatiaľ čo nepružní myslitelia by ho nedokázali vyriešiť ani za 3 dní. Toto je starodávna detská vývojová skladačka. Tradičnou metódou by ste sa ju samozrejme snažili vyriešiť cez medzeru. Toto je však veľká chyba. Zaseknete sa, ak sa budete pokúšať zľava alebo sprava. Pri bližšom pohľade je implementácia medzery pôsobivo dômyselná. 2 krídla sa zdajú byť neoddeliteľné a tvoria uzavretý celok. Inteligentnejšie dieťa ju zdvihne cez medzeru a potom potiahne za oba konce. Hoci sa výsledok zdá logický, je sklamaním. Gule na konci tomu bránia, takže sú neoddeliteľné. Ak sa nedajú oslobodiť, ako sa to dá vyriešiť? Tento spôsob myslenia dokážeme zmeniť. V prípade ťažkostí, často v zdanlivo nemožných úlohách, spätné myslenie umožňuje nemožné. Venujte veľkú pozornosť obráteniu bronzovej skladačky s obrátenou logikou. Potom obe kliešte smerujú nahor. Pravé kliešte omotajte zozadu dopredu a ľavé kliešte vete okolo, aby sa medzery opäť zarovnali. Kliešte berte striedavo. Otáčajte krúžky a oddelte ich. Kto ich dá prvý dole, má vynikajúcu inteligenciu. Väčšina ľudí sa ich snaží vybrať zhora. Ak si to myslíte, veľmi sa mýlite, teraz to vidíte. Malý krúžok sa tiež nemôže dostať zhora, a ak to urobíme, vráťme sa späť a pozrime sa a posunieme krúžok dole, kde je skrytá trojuholníková prekážka. Zase sa zaseknete. Mnoho ľudí to vzdalo, pretože krúžok považovali za neodstrániteľný. Poznáte inú metódu? Tie deti, ktoré sa často hrajú s takýmito hádankami, ju používajú vynikajúco. Venujte veľkú pozornosť opačnému spôsobu myslenia. Držte rukavicu ľavou rukou, pravou uchopte spodok, preložte ich a potom zdvihnite krúžok a trojuholník z boku. Potom trojuholník uvoľnite, nechajte krúžok spadnúť do stredu a potom ho môžete ľahko vybrať ťahaním z opačného smeru. Toto sa nazýva cikcaková cesta. Pri odstraňovaní dlhého prúžku sa zvyčajne prví. Pokusy, ľudia sledujú prúžok pozdĺž koľajnice od stredu a zaseknú sa, ako prúžok odstrániť. Hravé deti často premýšľajú naopak, aplikujú šikovné riešenia, keď prúžok dosiahne tento bod. Choďte naopak priamo na vrchol, potom choďte dole stredom slúčky, aby ste ho mohli úspešne odstrániť. Toto je štvrť otáčky, trik spočíva v odstránení krúžku z kancelárie. Väčšina ľudí si myslí, že ak budú sledovať pružinovú koľajnicu, môžu ho odstrániť, ale nakoniec zostane pevný, ich spôsob myslenia nefunguje. Určte cestu von, iná perspektíva otvára nové možnosti. Najprv obrátene, premýšľajte, privete letokruhy do východiskového bodu, vytvorte nezvyčajnú trasu. Najprv vete ľavú stranu letokruhu do stredu pružinovej koľajnice, potom okolo strednej tyče pohybujte pozdĺž koľajnice a ak sa zaseknete, otočte informácie. Stlačte letokruhy k sebe vedením prútu cez ulicu pomocou medi. Hlavný rozdiel medzi vynikajúcimi a slabými študentmi nie je inteligencia, ale spôsob myslenia, pohľad na problémy z rôznych uhlov pohľadu. Obdobie medzi 3. a 14. rokom je podľa výskumu zlatým vekom vývoja mozgu a intelektuálneho rozvoja.